A čo je zaujímavé, tak útočil predovšetkým na mužov vo veku 40 až 50 rokov, takže... Čiže 40 až 50 ročný chovateľ bol? No, výborne, nemusel sa to povedať ja. No, dobre, ale to znamená tak asi vieš aj ako ho choval, asi keď na ňo útočil. Čiže to bol nejaký sviniar. Ja tak, lebo mi nedáva logiku, že ujde z chovu, tak tým pádom svet je gombička. Práši preč. Áno, a on namiesto toho, čiže bol chudačisko, nejakým spôsobom sa mu vodilo zle. Tak. Nechcem rovno použiť slovo týrany, lebo neviem. A majú to, že môžu sekať do stromov. Čiže oni nejakú morzovku vysekajú v fešande a fešanda je nadšená? Presne tak, oni v podstate tú svoju hranicu toho teritória na každú stranu si tam nájdu nejaký ten polosuchý, polozhnitý strom a oni sekajú, odkiaľ to najlepšie rezonuje. Pozor, som tu ja doma, vypadni. V prípade samcov, v prípade samice, poď sem. Počúvate podcast Ochrany dravcov na Slovensku Vtáčia akadémia. Roman Slobodník z Ochrany dravcov na Slovensku. Roman, ahoj. Ahoj, ahoj, pekný operený deň. Ja sa volám Ďuro Sabo a doniesol som ti orechový koláč. Ďakujem. Tvoj obľúbený. A majú vtáci rady orechy? Orechy sú lukratívna komoditka na krmitkách. Luxusné? Dobre, ale bavíme sa o tom, že musia byť asi vylúpané, lebo viem, že väčšie vtáky nie je problém dostať sa do vlašského orecha. Čo s tým urobí sikorka? Sikorka počká, kým ten väčší vták si vylúpne to rozmláti a niečo si chvatne. A príde na zbytky. Dal by som takú paralelu, keď lev niekde hoduje, tak na zbytky tiež chodia rôzne druhy, jasné. Napríklad supy. Alebo hyeny. Tak. Ale supy, keďže sme v operenej ríši. Čo nové teraz? Čo robíme? Čo máme v tomto období? V podstate je to také už hektické obdobie, preklápa sa nám to z migrácie do hniezdenia, takže mnoho druhov vtákov už hniezdí. Z tých našich teda cieľovky je to napríklad sova, či už lesná, myšiarka ušatá. Z tých menších drobcov ja osobne behám popod mosty, vodnáre a trasochvosty už majú mláďatka, takže je to také... Už áno. A nie je to ešte skoro? Na ne nie. Oni sú takí skorší. Tým, že prilietajú skôr v prípade trasochvostov, vodnáre sú tu celý rok, tak oni sú v podstate limitovaní podľa toho, ako im rozmrzne alebo zamrzne rieka, potok. A keďže zimy sú, aké sú v posledných rokoch, tak idú na to už niekedy vo februári. No dobré, a oni teraz budú mať skorý zber a bude ten zber viackrát? To je taká dosť zaujímavá téma, ktorú si načrtol. Presne naznačuješ to aj ty, že skoršie mláďatá, čím skôr sa vyliahnu, vo všeobecnosti platí, že ako náhle sú tie mláďatá skôr vyliahnuté, tak majú lepší fitness, to znamená lepšiu kondíciu, a tým pádom vyššiu úspešnosť prežívania. To znamená, viacej mláďat prežije z tých mláďat, ktoré sú vyliahnuté akoby skôr miesto aprílových, marcových, majú väčšiu šancu, že prežijú tú prvú zimu. Generálne to platí, to isté napríklad aj u sokola myšiara. A tam napríklad bola taká štúdia, ktorá mala taký provokatívny názov čistiť alebo nečistiť, búdku, hniezdo a podobne. A tie v úvodzovkách zafúlané hniezda, ktoré sa nečistili, je tam síce viac parazitov, ale tie vtáky akoby majú tendenciu, tu mi to tak v úvodzovkách smrtká po mojom, tak tam začínajú hniezdiť skôr a tieto mláďatá takýchto zufulaných hniezd mali vyššiu úspešnosť prežívania medziročne ako tie, u ktorých sa bolo treba zabývať. A my vieme prečo? No zasa to súvisí s tým, že vyleteli skôr, nepotrebovali sa tam v úvodzovkách zabývať, mali tam už tú hniezdnu kotlinku a tak ďalej. Zjavne tam hniezdil ten istý pár. Tá časová súslednosť, že vyletia tie mláďatá skôr, spôsobuje to, že máš viacej času na prípravu, máš viacej času na nájdenie si obľúbeného loviska a podobne. A platí toto napríklad aj u bocianov bielých. A tým, že bociany nám takisto prilietajú posledné roky skôr, tak tá úspešnosť prežívania alebo miera prežívania vtákov sa nám zvyšuje. Bol som v lese a my sme vôbec ešte nehovorili v podcaste, alebo úplne minimálne o ďatloch. Lebo mám pocit, že nejako často ich teraz počuť, že sú pomerne hluční a pre mňa je to radosť. Vždy sa zastavím pod tým stromom a hľadám ho, kúkam a teším sa. A prečo on si nerozmláti tú hlavu? No, je to zaujímavá vec. Skutočne ďatle sekajú do tých stromov nielen v prípade toho, že hľadajú tú potravu. To znamená, že ďobú a dobíjajú sa tam za nejakým červíčkom. Ale toto obdobie, ktoré aj ty popisuješ, tak je tzv. Tok. To znamená, že aj oni si vyhraničujú nejaké to svoje teritorium. A bavili sme sa tu kedysi o tých spevavcoch, že majú ten syrinx, teda hlasový ústroj. Áno. Ďatle to nemajú. Jasné.
A majú čo? A majú to, že môžu sekať do stromov. Čiže oni nejakú morzovku vysekajú fešande a fešanda je nadšená? Presne tak, oni v podstate tú svoju hranicu toho teritória na každú stranu si tam nájdu nejaký ten polosuchý, polozhnitý strom a oni sekajú, odkiaľ to najlepšie rezonuje. Pozor, som tu ja doma, vypadni. V prípade samcov, v prípade samice, poď sem. No dobre, a to je teritorium, ktoré je aké veľké? V závislosti od druhu a v závislosti od uživnosti. Tie ďatle veľké sa dokážu do tých porastov, napríklad v parkoch, nasekať aj viacej párov, ale spravidla žlna, tesár, tak to sú niekoľko hektárové plochy, ktoré tieto vtáky obospodarujú. Ako jeden? Jeden pár. Ktorý potom hundre, keď tam niekto iný príde? No, je krvavo potlačený. takže v podstate tie ďatle potrebujú ozaj troška väčšiu rozlohu, ale to práve z toho dôvodu, že sú potravne dosť špecifické a hlavne to teritorium nie je len pre nich, ale aj pre tie 4 až 7 hladných krkov, ktoré odchovávajú. No ale vlastne my sme stále sa nedostali k tomu, že prečo si neroztrieskam hlavu. Ja tam stále by som sa vrátil. Lebo sme to zakecali. Je to obdivuhodný v podstate orgán, to čo má tá ďatlia hlava. V prvom rade, a to nechcem, aby znelo nejako zosmiešňujúco, ďatle v porovnaní s inými skupinami vtákov majú menší mozog pomeru telu. No to je v poriadku, to neznamená, že sú hlúpi. Není to blbeček, len tým pádom máš menšiu váhu na to, aby ty si zaťažil ten mozog pri tom sekaní. Áno. Čiže je to adaptácia, neplatí to v súvislosti, že by mali nejaké menšie kognitívne schopnosti. Isté. Za druhé, čo je u nich úžasné, tá sila toho úderu je úžasná, to je 1400G. Aby sme vedeli. Preložme si to. No to sú v podstate také tlaky, ako majú ľudia, ktorí idú do vesmíru. Aha. To je tá sila, ktorou on vyvolá tou jednou šupou. Áno, ale tým, že je malý a tá sila je veľká, tak je to taká sila, ako inak. Jasné. Za ďalšie, tá lebka vtáka má hubovité tkanivo, je taká perforovanejšia, vie tlmiť nárazy. Je to ako airbag v aute. S tlmičom, áno, tak. Jasné. No a okolo toho mozgu, to je tá najväčšia anatomická šupa, okolo mozgu má on jazylku. To je časť jazyka, v podstate koreň jazyka, ale ten není ukotvený v hrdle, ako u nás, ale predstav si, že jazyk ti obopína takto hlavu kol dokola. Aha, čiže cez oči, že a pod bradu by mi išiel jazyk. Okolo tej lebky máš tú vlastnú jazylku. Som rád, že nie som ďateľ. A tá je vlastne ten bezpečnostný pás akoby v prípade toho... Že keď buchne? Tak ten jazyk je zastrčený samozrejme, takže tým pádom to je tiež v podstate to pôsobí proti nárazu. Aha. Čiže to je neuveriteľná anatomická schopnosť. A ďalšia ešte šupa, to by sme tu boli do nekonečna. Rozmýšľam práve, že si niekedy urobíme čas špeciálne len o ďatloch. No. Tak ten zobák funguje ako klinec. Hej, že jednoducho ty ho zatneš niekde. No ale na druhý krát ide hlbšie? A na druhý krát ide hlbšie. Aha. Ale čo je aký je rozdiel medzi klincom a zobákom? Klinec, keď tam zabuchneš? Tak zostane. Ale ako je možné, že ďatlý zobák tam nezostane pri takej bombe? No. A to je z toho dôvodu, že ďateľ má tú každú, teda aj hornú, aj dolnú čelusť od seba nezávislú pohybovo a tým pádom on pri tom seknutí použije jednu aj druhú osobitne. Nejdú úplne naraz, nejdú synergicky, je tam vždycky nejaký mierny prekryv. No. A navyše on tesne ešte pred tým, ako sekne do toho dreva, pohne mierne hlavou a to spôsobí to, že sa mu ten zobáčik tam nezasekne. Čiže to je absolútne... A teraz mi vysvetlí, fantastická vec. Ako evolúcia vedela, že toto má pripraviť takémuto vtákovi? No bohužiaľ som tu len necelých 40 rokov, takže to ti nepoviem. Ale akoby v Peliškách bolo povedané pritom taková blbosť, ale z hľadiska funkčnosti a anatomickej nejakej adaptácie je to za mňa úplná fantastická vec. Budeme sa niekedy ďatlom venovať špeciálne. Dajme si informáciu, ktorá nám je o mnoho bližšia. Skúsme len tak na chvíľočku zaletieť do Maďarska, lebo mám info od teba samozrejme, pretože sme sa pripravovali, že fínsky orol, teda orol, ktorý sa vyliahol vo Fínsku, alebo tam bol označený, bol pozorovaný v Maďarsku. Mám byť veľmi nadšený z akého dôvodu? No, za prvé, že je to ugro-fínska spolupráca. Super. Fínsko-Maďarsko. Výborné. A aby sme to ozrejmili, bavíme sa o orlovi skalnom. To znamená o tom z hľadiska túlavosti, najmenšom tulákovi, to je taký v úvodzovkách pecival,
Ktorý niekde priletí a plus minus pár kilometrov a nehne sa? Presne si to trafil. Tie jeho rozptýly sú minimálne a jediná skupina, ktorá sa akože nejakým spôsobom presúva, je práve skupina mladých vtákov. To sú v podstate tí, ktorí objavujú svet. A toto bol mladý? A toto bol mláďas, to znamená v roku 2024 označený na hniezde ako mláďatko. No, ale Fínsku? Vo Fínsku, ale predsa len Fínsko a Maďarsko je slušná šupa a tak ako by sme tu skákali od radosti, keď sme spomínali tú myšiarku ušatú a michelinskú šéf-kuchárku, ktorá ho kontrolovala. Áno. Tak toto je veľmi veľká šupa z hľadiska zasa fínskych nálezov, pretože takéto objavy sú tu raz za 50 rokov, že sa tu v podstate nájdu. A prečo on, keď nelieta ďaleko, letel až do Maďarska? To je veľmi zaujímavé, že prečo takýmto spôsobom sa časť populácie v úvodzovkách otrhne, že veľká väčšina vtákov ti ostáva plus minus v rozptýle do 100 km alebo do 300 km. Čiže hoď vták, tak čierna ovca. A niekedy takto príde takáto šupa. A my nevieme prečo. Nevieme prečo, veľmi podobnú paralelu som mal zrovna včera, kedy mi kolegovia z Čiech poslali informáciu, že volavku, ktorú sme označovali pri Dolnom Štáli s Kristiánom, kamošom, tak tu našli na pobrežia slonoviny. Na pobrežia slonoviny. Takže to tiež nie je úplne normálne. To není vôbec normálne. Preboha. Dobre, a ten orol, on do toho Maďarska priletel, on si to tam omrkol a vráti sa do Fínska? Áno, je tam veľká pravdepodobnosť. Jednak maďarská populácia orlov skalných je maličká, takže tam není v podstate moc, kde sa... A nemohol ho tam vietor zaviať, alebo ho niekto Oni naháňal? sú veľmi dobrí letci, takže v podstate táto vec sa... Kríza by nemala byť. Áno, ale čo ho tam aj zlákalo, boli ostatní kolegovci, pretože bol odfotený na krmovisku. Maďari majú oficiálne krmoviska na orly, takže tam, kde sa zhlúčili orliaky morské a orly kráľovské, tak zrazu medzi nimi bol trocha iný kaliber a to bol tento skalák. Teším sa, že máme takéto chuťovečky. Vôbec sme neriešili kilometre, čo je dôležité, pretože pri tej ďalšej informácii tie kilometre už budú veľmi, veľmi dôležité. Brehár hrdzavý. No. To vôbec neviem, o akého vtáka ide. Za 11 dní z Aliašky do Tasmánie. No. Tasmánia je vlastne časť Austrálie. Áno. 13 560 kilometrov preletel za 11 dní. Ano. To na jednu šupu? No, keď si vezmeš, kde je hniezdisko, to je tá Aliaška a zimovisko, tak to je tá Austrália. Takže moc veľa pevniny tam nemáš a to je skutočne druh, ktorý, my sme ho tu už zmieňovali, ono v podstate tento rekord je vylepšený. Predstav si niečo, ako keď kúkaš formulu, alebo ak si kúkal niekedy formulu, v mojom prípade už platí minulý čas. Vždycky tam bolo o tom, že niekto spravil rekord kola a potom urobil ešte lepší rekord kola. Tak toto je presne tá analogia s týmto brehárom, pretože oni sú svetoví rekordéri, to je dané tým, aká je poloha hniezdiska a zimoviska, ale tento ešte vylepšil ten počet kilometrov za počet hodín, za počet dní. Čiže oni len vylepšujú svoj rekord, nikto iný ich nedá. No nemá ako, pretože to je tá non-stop migrácia za tých 11 dní non-stop letu. A v podstate on spáli viac ako 50% váhy na ten let. To sú šialené veci. Brehár vyštartuje a za 11 dní dá 13 000 km plus. Medzi tým nesadne. No, ale to chcem práve. Čiže on zaprvé živí sa, alebo teda obeduje, večeri a raňajkuje za letu. Nie, v tom čase práve... Čiže vôbec nie? Áno, to je ani nežerí? To je tá psychovzorka, alebo časť tej migrácie, to, že on sa musí vypapkať predtým, a potom 11 dní valí deň, noc. Ako kamionista, ktorý vyhodí kotúč, aby ho nikto nemeral a ide non-stop. A nestane sa, že niekde na lodi si oddychne? Pokiaľ je známe, tak tieto vtáky práve nevyužívajú ani túto v úvodzovkách ľudskú pomôcku alebo pomoc. Takže nesadne nikde a jednoducho valí. No a teraz priletí do Tasmánie, má polovičnú hmotnosť, je úplne vysilený, nevie, kde je pomaly, len tuší, že prišiel dobre. Že je dobre. No. A v momente sa vrhá na jedlo a na spánok? No, tak ako si povedal v tom poradí. On je najskôr vysílený, to znamená, vieš, aj ty keď si groggy po nejakom výkone... Potrebujem spať. Potrebuješ si oddychnúť a až následne sa ide ďalej vyfutruje, ale nefutruje sa do tej miery ako pri prípade toho odletu.
tam sa dáva do takej priemernej hmotnosti a potom znova presne, až pred odletom sa znova vypapka, aby znova musel valiť naspäť na tú jarnú migráciu. Preboha. Brehár hrdzavý. Brehár hrdzavý, no. Máme takú inak analogiu v Európe, brehár čiernochvostý, ale ten tým, že není medzi zimoviskom a hniezdiskom iba otvorené more alebo oceán, tak samozrejme tam tie čísla na migrácii nie sú až také výrazné. Ale takisto je to druh, ktorý v Európe hniezdi a v Afrike zimuje. No, keď sa povie brehár hrdzavý, nie som absolútne doma, nevedel by som si tipnúť, ako ten vták vyzerá. Ale keďže máme novú rubriku, už nejaký ten čas, spoznaj svojho vtáka, alebo neviem vlastne, ako ju volám, my vždy máme iný názov, tak mám tu vtáka, ktorého takisto absolútne neviem, ako vyzerá. Čítal som nejaký článok a hneď som to vypísal. Čaplička vlasatá. To jeho meno je krásne, ale čo je to za vtáka čaplička vlasatá? No paradoxne pred chvíľočkou sme sa bavili o volavke. No, spomenul som ju. A toto je niečo na ten spôsob? To je vlastne maličká volavka. Aha. Malá volavka, taká chutná, spratná, do poličky by si ju vedel dať. Ak by tam vydržala? Ak by tam vydržala, ak by si mal nejaké rybky, žabky, tak by aj vydržala. Kde toto žije? U nás to skoro nežije, ale z hodou okolností v Lani znova sa vraciame, to je inak úžasné, ako to všetko zapadá do tej volavčej kolónie na juhu Slovenska, pri Dunajskej strede. No. Tak keď sme tam s Kristianom sa loďkovali, člnkovali a rátali hniezda, tak z hodou okolností tá kolónia týchto volavkovitých vtákov začínala pôvodne ako kolónia volaviek popolavých a belúši veľkej. To sú znamená dva druhy. Neskôr sa do toho pridali volavky purpurové, neskôr sa do toho pridali chavkoše nočné, v Lani čaplička vlasatá. Aha. Ako piatý druh v rámci tejto kolónie volavkovitých vtákov. Čiže vieme ju na Slovensku vidieť. Vieme ju na Slovensku vidieť. Niekde pri vode. Vždy pri vode. Je to mokraďový druh vtáka, ktorý má veľmi rád v podstate také typické, pre nás menej atraktívne plochy, pre nás ako pre ľudí, pre mňa ako vtáčkara veľmi atraktívne plochy, pretože mokrade, smrad bahna, komáre, žaby, ryby, plazy a neviem čo všetko. Hniezdi častokrát v súvislosti s týmito inými volavkovitými vtákmi, že sa ku ním pridá. To je taká zmiešaná kolónia, tam vznikne viacerých druhov a toto sa jej páči, tam je v bezpečí, tam sa cíti dobre. Im to nevadí, že sa pridala. Oni sa tolerujú, pretože ako sme sa bavili, že ona je menšia, tak ona im není pre nich konkurent z hľadiska potravy alebo niečoho podobného. Tam cupitá, je presne. Ale ako nebýva väčšinou úplne, že v epicentre, ale tak z kraja. Bokom. Presne. Na predmestí. Tak, hej. No, aké má sfarbenie? Je to taký veľmi zaujímavý druh vtáka, ktorý keď vyletí, tak ho lepšie pozoruješ, alebo je väčšia istota identifikácie, pretože je kontrastný. Je tam taká bielo-sivé sfarbenie, ale tá vlasatá, ten prídomok, ktorý tam je, alebo teda druhový názov, ten súvisí s tým, že počas hniezdenia sa pierka na hlave samcom aj samiciam predĺžia, a majú ich vyslovené také vlásky, ktoré sú konská hriva, možno, že taká paralela. Aha. Takže preto vlasatá. Je to veľmi zaujímavý druh vtáka aj z hľadiska prejavov hlasových. Ani by si nepovedal, že v podstate sa ti ozýva vták, ale skôr žaba. Je to pripomína skôr také kvákanie. A to ona nechce opinkať žaby, že príď ku mne a ona ju zožerie? Je to možné. Je nejaká finta. A neozýva sa ani za dňa, ale skôr v noci a počas preletov, čo je tiež zaujímavé. Takže... No dobre, čiže čapličku vlasatú môžeme na Slovensku vidieť. Kde? Juhozápad, juhovýchod Slovenska najčastejšie. Pri vode. Stojatej alebo tečúcej? Stojatej. Už vieme. Pozrite si v Google čaplička vlasatá. Nádherný vták, pre mňa absolútne nepopísaný list papiera. A prepáč, iba pre mňa domáca úloha, pretože my sme tú lokalitu nenahlásili a musíme ju nahlásiť, to, čo som ti spomínal. Poprosím ťa, nezanedbávaj tieto základné veci. Sme momentálne na úlohy 1.1. Insekticídy v hniezdach. To až taká sranda nebude. No to není. Lebo to si poslal nejakú informáciu a ja z toho len dedukujem. Človek, keď nejakým spôsobom rieši úrodu čohokoľvek, tak vtáky, keď potom niečo si zazobú, tak to donesú do hniezda a je to úplne peklo. No, presne si to povedal. Je to taká krásna ukážka, ako sme mali kedysi ešte na škole na ekológii. Všetko so všetkým súvisí. A toto je presne tá ukážka toho, že my v nejakej dobrej viere niečo vykonáme, ale následky to môže mať o ďalších 16 poschodí niekde úplne inde. Jasne. Čiže toto si skúsme vysvetliť? V súvislosti s používaním týchto pesticídov a vrátane teda insekticídov, ktoré sa teda medzi pesticídy radia,
tak jednoducho Briti nedávno vydali jednu štúdiu, analyzovali hniezda síkoriek. Keď si povieš síkorky a insekticídy, tak moc to nedáva na prvý pohľad nejaký zmysel. No. Avšak síkorky si vystielajú hniezda srsťou, veľmi radi. Srsťou z domácich miláčikov. Aha, jasné. Ja niekde uchmatnú a áno, presne tak. Môžu to byť psi, mačky, môžu to byť hospodárske zvieratá. A už sa dostávame bližšie. Hospodárske zvieratá. Hospodárske zvieratá tú srsť častokrát majú insekticídnu. Majú niekde v okolí polí, kde sa už tieto insekticídy používajú. A je tam neporiadok. No a bohužiaľ zo 103 hniezd si typni, v koľkých hniezdach tieto insekticídy sa našli. 90. 103, všetky. Úplne komplet. Úplne všetky a je to problém, pretože je tam jednak použitý fipronil a jednak permetrín a to sú práve tie najúčinnejšie pesticídy, ktoré boli, hlavne teda ten prvozmieňovaný, tak ten bol vynájdený pomerne nedávno. To sú veľmi účinné látky, ktoré vyzabíjajú všetky napríklad včelstva a podobne. Samozrejme, keď to máš v hniezde, tak to nerobí dobrotu a bola tam zistená a už aj teda vzťah tieto infikované hniezda versus tie neinfikované, že fitness tých mláďat bol ďaleko nižší. V krajných prípadoch pri vysokých koncentráciách dokonca tie mláďatá všetky aj uhynuli. Pritom boli vykrmované, vyživované, všetko bolo v poriadku. Všetko šlapalo. No. Ale bohužiaľ prítomnosť týchto látok tak negatívne pôsobila na kožu a neskôr teda na tela týchto mláďatiek, že to jednoducho nedali. No dobre, ale hovoríš o Británii. Hovorím o Británii, ale... A to je veľké nešťastie, nás to veľmi mrzí, ale keďže my sme na Slovensku, tak nám tu nič také nehrozí a nás to nemusí trápiť. Obávam sa, že situácia je práve opačná. V Británii akurát na to prišli, pretože tieto látky sa používajú aktuálne, myslím, že tá legislatíva je taká, že širokospektrálne, to znamená, čo máš povolené v Británii, máš povolené aj na Slovensku. No dobre, a my... Otázka je iba cena tých látok, že áno. Či to niekto teda zainvestuje do toho a používa takýto prípravok. A tieto insekticídy alebo pesticídy, to sú tie najväčšie svinstvá? Ako myslím, také tie najhoršie? Alebo sú aj jemnejšie insekticídy? Samozrejme, vždycky sa dajú nájsť aj také tie jemnejšie alebo menšia koncentrácia a podobne. Ale toto boli také hovada. Toto sú v podstate tie, ktoré vždycky je to o tej účinnej látke. A to je práve ten fipronil alebo ten permetrín. A to je peklo. A to sú tie v podstate najagresívnejšie z hľadiska teda účinnosti na telo vtáka. Ale samozrejme, prečo sú najagresívnejšie a prečo sú aj najvyhľadávanejšie? No pretože sú najúčinnejšie aj z hľadiska poľnohospodárstva. Jasné. Čiže z tohto pohľadu sa netreba tomu čudovať. A my máme istotu, že to je aj u nás tak a nešťastné nielen sikorky sa takto zabíjajú, alebo potrebujeme na to nejaký dôkaz, aby my sme to zistili? Lebo asi... V tomto je veda čarovná, že ty jednoducho, ako náhle ty máš nejaký poznatok, a ak máš poznatok o tom, že tie látky sa používajú aj u nás, tak dá sa ten poznatok krásne generalizovať, pretože čo viem určite pri tých kontrolách tých tisícoch búdok ročne, tak perie, srsť a všetky tieto v podstate zložky nachádzam v každom jednom hniezde síkorky. Pre síkorku je to v podstate izolátor alebo termoizolátor na teplo. Super. Takže je tam obrovská pravdepodobnosť, že minimálne tam, kde sú tieto hniezda síkoriek pri poliach alebo pri hospodárskych zvieratách, ktoré majú tú danú srsť, tak není dôvod si myslieť niečo iné, že u nás není. Ekologicky cítiaci poslucháč si v tomto momente hovorí, super chalani, prišli ste na niečo a čo s tým teraz? Sa pýtam teda aj ja. No je to opäť jeden z tých poznatkov, ktorý môže nabádať k tomu, pretože tie síkorky sú mimoriadne práve pozitívne vo vzťahu napríklad v sadovníctvu alebo k záhradkárom a podobne. Vyzbierajú milióny vajíčok pre toho záhradkára škodlivého hmyzu, takže môže to byť memento, že striekajme menej, alebo striekajme s menšou frekvenciou, alebo s menšou koncentráciou tej účinnej látky a podobne, pretože na rovinu pri tých nižších koncentráciách tých látok v tej britskej štúdii je jednoznačne potvrdené, že zase tam tí mladetá povyletovali. A všetko bolo v poriadku. No dobre, ale to sú látky, ktoré si asi úplne bežný záhradkár, ktorý má svoju malú záhradku, nekúpi. Toto sú skôr látky, ktoré si kúpi nejaký veľký poľnohospodár. Je tam určite tá pravdepodobnosť, že jednoducho používaš to až tedy, aby to pre teba dávalo ekonomický zmysel. Ekonomický zmysel ti to spravidla dáva pri väčších výmerách. Aký je vlastne rozdiel pesticíd, insekticíd? Pesticídy sú akoby všetky. A insekticídy sú nejaká časť z nich? Insekticídy sú jedna z tých zložky, potom tam máš napríklad rodenticídy, ale všetko sa to volá pesticídy. Aha, čiže množina je taká.
Dobre, poďme na nejakú úsmevnú tému, alebo na niečo mnoho lepšie, a to sú bizarné útoky jastraba. A v tomto momente to možno už také milé nie je, ale čo sa deje? Ako môže jastrab bizarne zaútočiť? Alebo na koho? No, ide o myšiaka hrdzavého, respektíve myšiaka štvorfarebného, kedysi sa to volalo zase jastrab, hovoríme o tom... Myšiak štvorfarebný existuje? To je nový slovenský názov. Hambím sa, že neviem. Ďalej to nekomentujem, to je nový slovenský názov. Čiže ty máš problém s názvami? Ja mám problém s novými slovenskými názvami. Aha, a toto je nový? No, to je myšiak štvorfarebný? Už je ten nový, hej. Ono vždycky sa to volalo myšiak Harrisov, alebo jastrab Harrisov, alebo podobne. A čo robí? No a tento vták, ktorý bol teda predstavený, tak útočí v Británii na ľudí, ktorí sa teda pohybujú voľne v krajine. No a samozrejme, keď už znalý človek, keď si povie, že myšiak Harrisov, budem používať tento starý názov. Poďme do Harrisova. A Británia, tak znalý človek vie, že niečo mi tu nesedí, pretože tento druh vtáka žije pôvodne v Južnej Amerike. No. Alebo teda nie na našom kontinente. To vieš ty, to sme sa dozvedeli my. No. A tým pádom je jasné, že ide o uprchlíka z chovu. To znamená, že niekto... Tak, a tým pádom sú ktorý nie je etablovaný a nevie čo ako? Áno, a tým pádom sú tieto útoky vysvetlené, pretože ten vták z chovu sa, keď ujde, tak sa vždycky chová troška mimo tej svojej prirodzenej sféry, alebo to, ako my tie vtáky poznáme. A čo je zaujímavé, tak útočil predovšetkým na mužov vo veku 40 až 50 rokov, takže... Čiže 40 až 50 ročný chovateľ bol? No, výborne, nemusel sa to povedať ja. No, dobre, ale to znamená tak asi vieš aj, ako ho choval, asi keď na ňo útočil. Čiže to bol nejaký sviniar. Ja tak, lebo mi nedáva logiku, že ujde z chovu, tak tým pádom svet je gombička, práši preč. Áno. A on namiesto toho, čiže bol chudačisko, nejakým spôsobom sa mu vodilo zle. Nechcem rovno použiť slovo týrany, lebo neviem. Dá sa o tom predpokladať. No inak mimochodom, ešte je tam zaujímavé, že prečo sa volal v minulosti ten myšiak Harrisov. Ten objaviteľ sa volal, myslím, Audubon, alebo nejak tak. Ale jeho sponzoroval za týmito vedeckými výpravami Starý Harris. Harris, Edward Harris, myslím. A teda on, keď objavil tohoto myšiaka a pomenoval, tak na počesť svojho mecenáša ho pomenoval Harrisov. A preto sa volal myšiak Harrisov. Preto, iba by som povedal, prečo ja mám problém s tým štvorfarebným, tak za tým Harrisom vidím tento krásny príbeh. Dokonale. Za štvorfarebným je tiež príbeh, pokiaľ nie si farboslepý. Ale to je len o nejakej komisii, ktorá sedela a rozmýšľala, ako sa bude volať, a to je horší príbeh. Ja, keď by sme ako kamaráti a ja keď objavím teda nejakého vtáka, tak ho na tvoju počesť nejako nazvem. Čo by si preferoval? Určite nie štvorfarebný. No dobre, ale ideme do krstného mena alebo prezviska? Asi do prezviska, nie? Lebo Romanov je veľa. Asi, hej, ale neviem, či trpím takouto egomaniactvom a ješitnosťou a podobne. Inak tá je... Moment, to hovorím ja, že urobím, ja sa to nebudem bol by som poctený, ale neviem, či by som sa potom od toľkej arogancie zmestil do dverí. Takže... Opäť len pripomeniem, že my sa samozrejme vždy pripravíme, to nie je len tak, že si zrazu povieme, čo ideme riešiť. A zaujala ma migrácia sokola sťahovavého, o ktorej ale samozrejme z pochopiteľných príčin nič viac neviem. Povedz nejakú tú zaujímavosť, čo sa deje? No, v prvom rade treba povedať, že sokol sťahovavý v našich podmienkach nie je sťahovavý v našich podmienkach Strednej Európy. O tom sme sa tuším už aj niekedy bavili, že prečo sa volá sťahovavý, keď sa nikam nesťahuje. Hlavne staré vtáky neopúšťajú tú v úvodzovkách rodnú alebo liahnúcu skalu ani počas zimy. Mláďatá sú trocha potulné a tak ďalej, ale je sťahovavý kvôli tomu, že tie severské populácie sú sťahovavé a teda mimoriadne. A teda na základe vysielačky dnes vieme, že tie vtáky zo Severnej Európy dokonca sa dokážu sťahovať až do Južnej Afriky. A keď hovorím do Južnej Afriky, tak skutočne až do Juhoafrickej republiky. No a máme jedného vysielačkového vtáka, ktorý to buchol naplno a dnes máme tú migračnú trasu aspoň tohto jedinca perfektne popísanú, doslova deň za dňom. No a tá priemerka je úžasná, cez 200 km za deň, každý deň. Samozrejme to je priemerka, niekedy si ten vták odýchol, niekedy ten vták 300, letelo veľa viacej. Takže na margo toho, že častokrát tento argument stretávam sa, keď sa stretávam s ľuďmi, prečo sťahovavý? No tak toto je ten dôvod, prečo sťahovavý. No dobré, ale my vieme vypočítať, ako rýchlo on letí, lebo ty povieš 200 alebo 300 kilometrov a to mi nepríde na vtáka veľa. Nie. To je taká pohodová etapa. Keď sa bavíme o tom Brehárovi, hej, tak je to vlastne úplný šuviksák.
ale samozrejme je to z hľadiska celkovej tej dĺžky migrácie určite veľký počin. A v rámci toho Sokola sťahovavého, teda tento etapový pretek presunu, jemu ako dlho trvá? No, koľko dní, myslím? Áno, čo sa týka tej jesenej migrácie, tá je vždycky dlhšia, to môže byť okolo 2 mesiacov, 50-60 dní, ten jarný návrat je rýchlejší, tam je to spravidla mesiac, alebo niekedy aj do mesiaca, niekedy nad mesiac. Tam veľkú úlohu pri tom jarnom návrate zohrávajú úlohu tie severné prúdenia, ktoré sa teda vyskytujú častokrát. Jo. Takže hlavne tie menšie vtáky dokáže úplne odviať mimo migračnej trasy, napríklad sokoly červenonohé, teda menší príbuzný tohoto sťahováka, tak tie sú na jar odfúknuté až na Kanárske ostrovy. Z afrického kontinentu sú teda zafúčané až takýmto spôsobom. Takže... Ale to je v poriadku. No vedia sa s tým vysporiadať, samozrejme, že akurát to spôsobí tým, že vrátiš sa na hniezdisko a ako hovoril Richard Miller, už viac do kľúčovej dierky nepasuje tvoj kľúč, pretože už je tam obsadené. Krásna bodka. Tento diel Vtáčej akadémie vznikol vďaka finančnej podpore od nadácie ZSE. Ďakujeme. Počúvali ste ďalšiu časť podcastu Vtáčia akadémia, podcastu ochrany dravcov na Slovensku. Ak nám chcete čokoľvek napísať, tak sa ozvite na dravce@dravce.sk.